Takže čaute dámy a páni pri novom hernom videí z hry Fortnite. Máme tu nejaké resty, chýba mi ešte nejakých 30 levelov do získania tohto skinu. Jako, mohol by som to dohnať. A ja to doženiem XP mapách, čiže... XP mapy sú celkom fajnová vec na to, aby si získal tento skin, čiže tipujem, že to tak získam tak za 3 dni. Ak chce sledovať moju cestu, jak robím tento skin, sice už 20 levelov mám, tak sleduj ďalej. Takže čo ideme robiť? Ranked off, idem sa rozohrať, aj idem sa rozohrať, pretože dlho som Fortnite normálne nehral. Ale teraz sa to zmení, pretože spravil som pár zmien vo svojom živote, čiže uvidia, jak sa mi bude dariť. Samozrejme, prvú hru zase čakám, že budem úplný manták. Ale tak, kašla na hejterov, idem si svoje a tí, čo ma sledujete, páči sa vám to, čo robím, alebo môj content, čo sa týka Fortniteu. Vrelá ďaka všetkým. A ešte som zabudol podotknúť každému, kto použije môj support content creator kód, veľmi pekne ďakujem, pretože potrebujem novú techniku a šetrím si na ňu, čiže kto mi pomôže s tým, že použije môj support content creator kód, tak mu budem veľmi vďačný. Takže samozrejme, lokalitu som si nevybral, ideme len tak na random. Sice typujem, že dostanem cez píska, ale tak to mi je jedno. Kámo, jak ja sa teším do tejto, oho, červená rieka, jak ja sa teším do tejto hry. Samozrejme, grafika zase je hnusná, ale tak uvidíme, čo z toho bude, respektíve nebude. No, a tam mám hneď bunker, sice typujem, že ten sa mi hneď neotvorí. Čo? Tak to bude veľmi nemilé, emilé, takže je, halo. Šani môj, ja zebrala toto. A veď štrilac tuto, volado, tu ešte štrilac, alebo... Kámo, mám neistú ruku, normálne mám neistú ruku. No nevadí, ale ukraneme všetko, čo sa tu... Jasné, ja som musel. Šani! Ja som vedel. Fajn. Sice troška špinavo som to využil, ale nevadí. Pekne. Jeden si pokecať, najprv vybavím tohto. Fajn, pekne. Chudák, ten sa tu lúčil. Šali môj. Nelúbim hrať túto brokovnicu, ale tak... To je jedna. Tak ty si tu opekáš, kámo. Fajn, nechceš ísť so mnou, alebo... Chcem to? Dobre, nič. Nechcem od neho nič. Výborné, tam bude asi ľud, neviem. Kámo, tak toto mi nevyšlo. A ešte som sa tu aj zabúval. Takže pokus číslo 2. A máme tu auto, takže dávaj šani, ideme do autička. Že poď. Dnes sa len tak prevážať a uniku nájdem. No. Semkaj. Aj tu zaštrilalo. Tam však tu nič není. Haló, je tu Olado? Á, tu ste chlapci. Ty kokso! A tam padá týpeček, čiže čo by som sa tam akože nemal motať, ale...
Kámo, tak ne. Ne, toto ne. Oho. Motorová pila. Kámo. Jazda má na motorové pile. Hej. Hoši, a došlo benzín, alebo čo? Výborné. Sorry, kámo. Musel jsem ti čornú rúz, lebo ja žádný zatál nemám. A to chcem bez tejto ony. A mohol by som dať zatál toto, ďakujem. A jako mo... A sa tu... Zašiť, dúfam, že ma ani donesieme teraz, lebo... To by bolo veľmi nemilé, Emile. Kámo, to jaká dobre skákal, hej!